Ožiarený. Dobre, milí priatelia, srdečne vás vítam na dnešnej nočnej adorácii z kaplnky svätého Alberta Veľkého. My tu v kaplnke sa tak postupne zväčšujeme, zmenšujeme podľa možností, aké sú. V tomto čase si lúskam text zaujímavej knihy, odporúčam vám, aby ste si ju prečítali. Je to veľký objav od Ulfa Ekmana a jeho manželky Brigitte. A veľmi pekným spôsobom, akorát som sa dostal k pasáži, kedy pred celým zborom slova života si pripravil reč, keďže bol pastorom a on už bol vtedy na dôchodku. Ale vyjadril svoje rozhodnutie, že chce vstúpiť do katolíckej cirkvi. Naozaj s takými zimomriavkami som čítal tie slova, ktoré mal pripravené. Ako som spomínal, hoci bolo to náročné aj pre neho, otvorene o týchto veciach hovoriť pred svojim zborom, ale on povedal, že jednoducho nastal čas, kedy potrebuje hovoriť pravdu. A veľmi úprimným spôsobom vyjadril to, že naozaj jednoducho toto bolo také vnútorné dozrievanie a v ňom samotnom, že jednoducho našiel také útočisko v katolíckej cirkvi a tam vidí takú plnosť, z ktorej chce čerpať do svojho osobného života. Tie reakcie boli rozličné, ale sám povedal, že jednoducho vníma veľmi silný vplyv takého relativizmu. Hej, ty máš pravdu nejakú, ty zase máš inú pravdu a jednoducho si ideme svojim vlastným životom. Ale veľmi pekným spôsobom povedal, že pravda je len jedna. A ja si myslím, že tento priestor adorácie naozaj môže byť takým vzácnym priestorom úprimného hľadania toho, ktorý je spásou pre každého človeka, pre každú ľudskú bytosť tu na zemi a je naozaj nádejou a svetlom života každého jedného z nás. Tak skúsme vstúpiť v tejto nádeji a cez týchto vzácnych ľudí, ktorí sú pre nás takým vzácnym svedectvom. A ešte jednu drobnosť. Dnes som bol zapetrovať jednu pani, ktorá už mala okolo 90 rokov a bola kostolníčkou. A bolo to vzácne pozerať sa do tváre ženy, ktorá odchádza ku Kristovi, ktorá sa úprimne modlí k Bohu a ktorý túži ho prijať do svojho srdca v tajomstve Eucharistie. Tak aj vám prajem, aby sme dokázali túto blízkosť a túžbu po Kristovi prežiť napriek tomu, nech sa nachádzame naozaj akékoľvek situácie nášho života, ale nech toto je naozaj takou úprimnou túžbou po Kristovi. Nech sa stáva naozaj takou nádejou aj v tej situácii, v ktorej sa nachádzame a nech prináša požehnanie do našich životov. Tak ďakujem za trpezlivosť so mnou a pozývam vás do tohto času modlitby. Ďakujem. Pane,
príď, Pane, príď. Pane, príď, chceme z Teba byť. Ó, Ježiš, teraz príď. Pane, príď, chceme z Teba byť. Ó, Ježiš, teraz príď, teraz príď. Chceme z Teba byť. Ó, Ježiš, teraz príď. Pane, príď, chceme z Teba byť. Ó, Ježiš, teraz príď. A teraz príď. Kláňame sa Ti, Ježišu, prítomné tu v sviatosti oltárnej, prítomný medzi nami v tomto spoločenstve a zároveň na celom svete. Ďakujem Ti, Pane, za toto Tvoje srdce, ktoré horí láskou voči každému jednomu z nás. Ďakujem Ti, Pane, že si naším priateľom, že si naším Bohom, že si našou spásou.
Daj, Pane, aby tento čas bol časom nového poznania Teba. Otváranie našich srdc pre Teba, pre Tvoju lásku, novej úprimnosti, pre Tvojou tvárou. Ďakujem Ti, Pane, za Tvoje poznanie. Poznanie, ktoré neponižuje, ale poznanie, ktoré nás dvíha, ktoré nás pozýva bližšie ku Tebe. Ďakujem Ti, Pane, za osobné volanie mena každého jedného z nás. Ďakujem za Tvoju túžbu stretnúť sa s nami, byť s nami. Pane, posilni nás svojou milosťou. Daj, Pane, aby sme dvíhali svoj zrak ku Tebe, svoje srdce ku Tebe. Daj, aby sme otvárali okladnice svojho srdca pred Tebou. Príď, Ježišu, vstúp do našich srdc, do našich životov. Ježišu, potrebujeme Ťa. Pane, naše mysle sú naplnené mnohými povinnosťami. Možno už máme na srdci nejaké konkrétne prosby za seba, za tých druhých ľudí. A my Te predovšetkým prosíme, aby Ty si bol pre nás všetkých.
Pane, potrebujeme ťa. Potrebujeme tvoju blízkosť, tvoju prítomnosť. Viac ako všetko v našom živote. Ježišu, príď. Posilni našu vieru. Otvára naše srdcie pre teba. Svet, ty spieval si nado mnou. Vždy si bol ku mne tak láskavý. Skôr než dýchať som smel, vdýchol si život svoj. Vždy si bol ku mne tak láskavý. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá zaslúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Som bol, o mňa si zápasil. Vždy si bol ku mne tak láskavý. Keď slabý som bol, ty za mňa si zaplatil. Vždy si bol ku mne tak láskavý. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá zaslúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná
neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. Nie tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. Nie tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. Nie tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. O, ty mocná, večná, nekonečná láska, Otca k nám. Ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá sa slúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Neprestávaš. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá zaslúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Pane, v pohľade na Teba, tajomstvo Eucharistie, sa pozrieme akoby na oceán, na ktorom nevidíme akoby druhý breh. Toto je obraz aj Tvojej lásky, Tvojho sklonenia ku nám, Tvojho objatia voči nám. Chvála Ti, Pane, že Tvoja túžba po nás hriešníkoch naozaj prekonáva akékoľvek vzdialenosti, akúkoľvek hĺbku, akúkoľvek vzdialenosť, akúkoľvek výšku. Ďakujem Ti, Pane, za to, že Ty vo svojej láske naozaj prekonávaš akékoľvek limity. Ďakujem Ti, Pane, že táto láska sa zjavuje osobitným spôsobom cez tajomstvo Eucharistie, Tvojho večného života medzi nami, tu na zemi. Prosíme ťa o túto milosť, aby sme dokázali vnímať túto lásku. Aby sme sa pre túto lásku dokázali otvárať. Ty opäť otváraš náruč, svoju náruč voči každému jednému z nás. Ďakujem Ti, Pane, za Tvoje čakanie, za Tvoju trpezlivosť, za Tvoju nádej, ktorú vkladáš do každého z nás, za Tvoju túžbu odpúšťať, zmierovať nás, žehnať nás, dávať nám novú slobodu Božích detí, Božích synov, Božích dcér.
Daj, Pane, aby sme sa v túto chvíľu priam tak vrhli do tvojho náručia. Ježišu, ty si našim Pánom, našim Bohom. Ďakujeme, Ježišu, že tvoja blízkosť je, Pane, neustále medzi tými, ktorí ťa hľadajú, vzývajú, ktorí volajú na tvoje meno. Tak ako mnohí, Pane, volali za tvojich čias, keď si chodil tu po zemi. A jednoducho tvoja blízkosť bola s týmito ľuďmi. My chceme, Pane, vstúpiť do tejto blízkosti ešte viac. Tam, kde, Pane, sa roztopí každý náš strach. Tam, kde sa roztopí každá naša starosť. Tam, kde zmizne náš hnev, naša nervozita, naša únava, naša depresia, Pane. Chceme vstúpiť na to miesto, kde budeme len my a Ty. Len Ty a ja. Tam chceme byť, Pane. Tam chceme sa na Teba dívať, na Teba volať. Lebo vieme, že Ty si reálny, že Tvoja blízkosť je tu pre nás. Aby si nás naplnil, aby si nás pozdvihol, aby si zotrel slzu, aby si priniesol nádej, aby si otvoril oči, aby si otvoril uši, aby spadli reťaze, Pane, rôznych ťažkostí, bremien a zviazanosti, ktoré si vláčime častokrát so sebou. Chceme, Pane, volať na Teba, aby Tvoja blízkosť bola s nami. Aby Ty, Pane, si naozaj tou blízkosťou menil naše životy. Vieme, že to chceš, Pane. Pomôž nám, aby sme aj my, Pane, vedeli do tej blízkosti čoraz viac vstupovať. Pane Ježišu, Ty si sa raz postavil uprostred chrámu a si zvolal, že ak je niekto smedný, nech príde a nech pije a z jeho vnútra potečú prúdy živej vody. Ježiš, my sme smední a ja viem, že Ty aj dnes ponúkaš prúdy živej vody. A my sa chceme napiť z Teba. Prosím, nasýť nás, aby sme pochopili, že Ty stačíš, že Ty si cesta, pravda a život. Ty si to najlepšie, čo máme, Ježiš. A my chceme teraz piť z Teba. Sme smední po Tebe. Prosíme, nech prúdy živej vody zaplavujú každého jedného z nás. Nech sa uvoľní teraz tá milosť po nebeských oblastiach, nech prúdi do reality bytia našich životov, našich srdc, našich rodín. Kdekoľvek sa nachádzame, my teraz chceme piť z Teba, chceme byť zavlažení. Nech prúdi milosť teraz. Chceme to prijať, čo Ty ponúkaš. Chceme sa zasítiť, chceme sa napiť, chceme sa nechať zavlažiť, premeniť, chceme sa nechať uzdraviť. Tak Ty konaj v nás, Ježiš. My túžime po Tvojom dotyku, po Tvojej milosti. Preto sme tu, preto ťa hľadáme, preto prichádzame k Tebe. Ti ďakujeme za všetko, čo Ty ponúkaš a čo z tejto chvíle a v každej chvíli, keď sme pred Tebou, môžeme
čerpať, čo môžeme prijímať. Ďakujeme, Pane, že chceš otvárať uši tým, ktorí nepočujú. Že chceš otvárať uši tým, ktorí nepočujú Teba. Ktorí volajú a nepočujú. Ďakujeme Ti, Ježiš, že nás robíš počujúcimi. Že môžeme vstupovať do vzťahu s Tebou, do dialogu. Že to nie je len monológ, ale dialog. A že môžeme nielen hovoriť, ale aj počúvať. Ďakujeme Ti, Pane, že uzdravuješ dieťa, ktoré nepočuje na jedno ucho a počuješ modlitbu matky, ktorá sa modlí teraz. Si dobrý, Ježiš. Otvor, Pane, naše uši, aby sme nepočuli hluk sveta, ale hlas nášho Boha. Zachraň brata alebo sestru, ktorý pred niekoľkými dňami sa pokúsil o samovraždu, ale ten plán nevyšiel a rozmýšľal o tom znovu. Pane, daj nádej, daj svetlo, vyrieš každý problém toho človeka. Zober, Pane, každú úzkosť, beznádej, zúfalstvo v živote. Modlíme sa, Pane, za mladého človeka, ktorý teraz cestuje vo vlaku a modlí sa spolu s nami. Ďakujeme, že Ty dávaš prinášaš také nové veci do života. Že odpovedáš na otázky, ktoré Ti dáva. Že prichádzaš s radosťou, ktorá už tam dlho nie je. Ďakujem Ti, Pane, že Ty počúvaš. Chvála Ti, ďakujem Ti, Pane.
Modlíme sa, Pane, za jedného muža, ktorý je veľmi frustrovaný a vyčerpaný zo svojej práce a už nevie, ako dlho to ešte vydrží. Dáva sebe možno pár dní alebo týždeň. Ďakujeme Ti, že Ty si Boh, ktorý je posilou a nádejou. Ty si Boh, ktorý je svetlom a ktorý je zmyslom. Ty si Boh, ktorý otvára nové cesty a ktorý naplňa človeka všetkými milosťami, ktoré potrebuje k životu. A ja Ti ďakujem, Pane Ježišu, že teraz naplňaš tohto človeka nádejou a pokojom, posilou a zmyslom. Otváraš mu, Pane, cestu, aby videl viac ako len zajtrajší deň. A upokojuješ, Pane, jeho srdce, ktoré je rozbúchané, nervózne a hektické. Upokojuješ teraz jeho srdce a prichádza, Pane, Tvoj pokoj a Tvoja radosť do jeho života. Pane Ježišu, Ty si cesta. Ďakujem, že Ty si ten, ktorý pozývaš každého jedného z nás kráčať po tejto ceste. A ďakujem, že tak špeciálne pozývaš ľudí, ktorí ako keby strácali nádej a Ty hovoríš ešte krok, urob ďalší krok. A ja Ti dám sílu potom na ďalší krok a spolu to zvládneme. A ďakujem, že Ty si nádejou pre také situácie, ktoré my si nevieme ako keby tak ľudsky zdôvodniť, povedať si, že jak to môže dopadnúť, jak to ešte zvládneme, ale Ty hovoríš, že pôjde to krok po kroku a ďakujem, že mnohí, čo počujú, tak vedia, že to je pre nich, že majú robiť ďalší krok a urobiť nové rozhodnutie, ešte sa posunúť v živote. A ďakujem, že mnohých z nás pozývaš, aby sme urobili ešte jeden krok do Tvojej takej intimity, do Tvojej blízkosti, aby ako keby sme mohli ešte viac prežiť to, čo spôsobuje Tvoja prítomnosť aj tu v Eucharistii a čo Ty nám ponúkaš, tak my chceme urobiť ten krok, Ježiš, a príjmame Tvoje pozvanie, ktoré si povedal, že poďte ku mne a my chceme byť pri Tebe a chceme robiť toľko krokov, koľko je dôležité preto, aby sme ťa chápali, aby sme dokázali vyzbrojení Tvojou milosťou kráčať. Pane Ježišu, ďakujem, že Ty si ten, ktorý si nám dal svojho ducha a on spôsobuje, že sme slobodní, lebo kde je Pánov duch, tam je sloboda. Ďakujem, že Ty si ten, ktorý skrze svojho ducha zbavuješ od strachu. A Ti ďakujem za to, že aj teraz Ty konáš svoje dielo, že tak ako si povedal, že môj Otec pracuje a ja pracujem, ďakujem, že aj teraz pracuješ a že dávaš slobodu. Ďakujem, že konkrétne zbavuješ ľudí od strachu z pavúkov, že sa nemusia báť, že lámeš a to otroctvo takého strachu, ktorý človek má v sebe. Ďakujem, že Ty skrze slobodu a prácu ducha teraz berieš aj taký strach z výšok, že ľudia sa báli aj sa pozrieť z nejakých vyšších poschodí a že zrazu to odchádza, lebo Ty nám dávaš istotu, Ty si naše bezpečie. Ďakujeme za každé Tvoje dielo v nás, za všetko, čo konáš. Amen. Moje chvály prijať všetku česť, moc a slávu hoden si. Spevu vďaky srdc prijať život môj, nad ním vládu.
slávu hoden si. Spevu vďaky srdc prijať život môj, nad ním vládu len Ty sám. Ježiš môj, vládu máš, som len Tvoj. Tebe rád, srdce dám, pieseň lásky rozpál v ňom. Hoden si mojej chvály, prijať všetku česť, moc a slávu. Hoden si spevu vďaky srdc, prijať život môj, nad ním vládu len Ty sám, Ježiš môj, vládu máš, som len Tvoj. Tebe rád, srdce dám, pieseň lásky rozpál v ňom. Ty sám, Ježiš môj, vládu máš, som len Tvoj. Tebe rád, srdce dám, pieseň lásky rozpál v ňom. Hoden si mojej chvály, prijať všetku česť, moc a slávu. Hoden si spevu vďaky srdc, prijať život môj, nad ním vládu. Ty sám, Ježiš môj, vládu máš, som len Tvoj. Tebe rád, srdce dám, pieseň lásky rozpál v ňom. Ježiš môj, vládu máš, som len Tvoj. Tebe rád, srdce dám, pieseň lásky rozpál v ňom. Ďakujem Ti, Pane, za to, že si vážiš dotyk viery, ktorý robíme v modlitbe voči Tebe. Za náš hlas, ktorý pozdvihujeme ku Tebe. Chcem v túto chvíľu s takou dôverou sa obrátiť ku Tebe a prosiť za všetkých tých, ktorí sú ťažko chorí.
Ty ich, Pane, posilňuj na ich ceste. Udel im potrebnú silu niesť tento kríž spolu s Tebou. Ty buď pre nich posilou. Tým, ktorí spolu s nimi ideš niesť tento kríž. Ty buď pokojom pre všetkých tých, ktorí prechádzajú aj poslednú skúšku tu na zemi. Ty ich, Pane, sprevádzaj tu náručia Otca. Posilňuj ich, Pane. Ty buď pre nich touto nádejou, svetlom, ktoré nikdy nebude zášať, ale ktorých bude viesť, ktoré bude naplňať ich srdce potrebným pokojom. Preto ťa prosím o Tvoje milosrdenstvo pre nich. Amen. Pane, modlíme sa za všetkých, ktorých posili teraz záplavy, ktorí majú zničené domy. Pane, modlíme sa, my takou istou silou si zaplavil ich domy svojou prítomnosťou. Tebou, Pane, Tebou, Ježiš. Pane, vytrhni ich teraz z tej situácie. Ty si ten, ktorému nič nie je nemožné. Vieš premeniť, vyťažiť akoby z takýchto vecí, z ťažkých vecí v našich životoch. Ty to vieš použiť a premeniť. A tak zrazu to, čo sa zdalo byť hrozné, ťažké, sa stáva úplne ľahkým. Ó, Pane, modlíme sa, aby si tak nečakane vstúpil do našich životov teraz. Aby si úplne prišiel ako obrovská vlna. Aby sme boli tak ohromení z Teba. Ďakujeme Ti, Pane, že chceš otvoriť naše oči a že ich otváraš, aby sme ťa videli viac, aby sme ťa poznali viac, aby sme ťa rozpoznávali viac. Modlíme sa za všetkých, ktorí v tejto chvíli sa ťa prosia, aby si uzdravil zrak. Modlíme sa, Pane, za dieťa, ktoré má choré oči a trpí škuľavosťou. A Ty, Pane, uzdravuješ všetko, čo je pokazané nerstvo, alebo všetko, čo je potrebné preto, aby tie očka boli zdravé. Ty si hoden si, Pane, našich chvály. Pane, prijať všetku česť a slávu. Iba Ty si hoden. Všetku česť, moc a slávu, hoden si. Spevu vďaky srdc, prijať život môj, nad ním vládu. Len Ty sám, Ježiš môj, Ježiš môj. Say
ďakujem ti, že sa na mnohých teraz pozeráš, ako keď ťa Zachej hľadal a túžil počuť, že dnes prídem k tebe a budem večerať s tebou. Chcem sa dnes s tebou porozprávať. Potrebujem prebrať s tebou určité veci. Ti ďakujem, Ježiš, že toto hovoríš dnes, že dnes chcem vstúpiť do tvojho domu. Že dnes potrebujem s tebou prebrať veci. Dnes si potrebujem sadnúť s tebou za jeden stôl a pozerať sa ti do očí. Lebo chcem, aby si počul, že dnes prišla spása do tohto domu. Že dnes prišla spása do tvojich financií. Že dnes prišlo uzdravenie do tvojho domu, do tvojho života. Chcem si dnes sadnúť s tebou za jeden stôl, večerať s tebou. Lebo dnes prišla spása do tvojho domu. Chcem dnes s tebou večerať. Otvoríš mi dvere. Chcem dnes vstúpiť do veci, ktoré sú tak hlboké, na ktoré veľakrát nepoznáš odpoveď. Ja ti dnes chcem dať svoju odpoveď. Ja dnes chcem sedieť s tebou za stolom. Lebo chcem, aby si počul, že spása prišla dnes do tvojho domu. Spása dnes prišla do nevyriešiteľnej situácie. Chcem oznámiť milostivý rok. Chcem vyniesť nádej, vieru a lásku do tvojho života. Lebo dnes prišla spása do tvojho domu. Dnes prišla spása do tvojho domu. Kto sa nad vodami vznáša, v svojich dlaniach mesiac má. Každú temnotu a zlo svetlom slnka zaháňa. Komu patria výšky vôľ, kto je v hĺbke zeme tiež, kto je väčší ako vesmír, mojej duše milenie. Boh stvoriteľ, on je Jahve, veľký ja som, on je Jahve, náš Pánov Pán, on je Jahve. Kvecarónu, on je Jahve, spravodlivý, on je Jahve, trojediný, on je Jahve. Kto je ten, s kým vždy som šťastný? Kto je ten, v kom pokoj mám? Kto je ten, čo poteší ma? Slzy v radosť premieňa. Kto vždy pozná moje túžby? Kto vždy pozná moje túžby? V mojom vnútri povstáva. V mojom vnútri povstáva. Kto ma cíti, keď som hladný?
cíti, keď som hladný. Tým, čo srdce naplňa, Boh stvoriteľ, on je Jahve, veľký ja som, on je Jahve, náš Pánov Pán, on je Jahve, kvet Saronu, on je spravodlivý, on trojediný, on je Jahve, Boh stvoriteľ, on je Jahve, veľký ja som, on je Jahve, náš Pánov Pán, on je Jahve, kvet Saronu, on je Jahve, spravodlivý, on je Jahve, trojediný, on je Jahve. Ty si svätý, Pán. Ty si svätý nekonečný a na veky vládu máš. Každé koleno sa skloní, tvoje meno každý vyzná. Zástup svätých vzdá ti chválu. Zástup svätých vzdá ti chválu. Pred tvoj trón sa zhromaždí. Pred tvoj trón sa zhromaždí. Tvoj ľud na nebi sa zíde. Tvoj ľud na zemi sa zíde. Tvoje meno ohlasí. Tvoje meno ohlasí. Boh stvoriteľ, on je Jahve, veľký ja som, on je Jahve, náš Pánov Pán, on je Jahve. Kvet Saronu, on je Jahve, spravodlivý, on je Jahve, trojediný, on je Jahve, Boh stvoriteľ, on je Jahve, veľký ja som, on je Jahve, náš Pánov Pán, on je Jahve, kvet Saronu, spravodlivý, trojediný, kvet Saronu, on je Jahve, spravodlivý, on je Jahve, trojediný, on je Jahve. Príď, Pane,
a vyveď svoju ľud z otroctva. Ty si Boh slobody. Ty si Boh, ktorý láme akékoľvek pútá, ktoré sú nad našimi životmi. Pane, prosím ťa o ducha úprimného pokánia pre celé spoločenstvo cirkvi, pre celý svet. Pane, prosím ťa za nové poznanie reality toho, ako sme ďaleko od Teba. Ako veľmi ťa, Pane, potrebujeme. Daj, Pane, aby sme dokázali robiť konkrétne kroky pokánia. Pane, prosíme ťa za dar života. Ty si, Pane, ten, ktorý dávaš nový život. Skries, Pane, svoj ľud k novému povstaniu. Daj, Pane, aby sme ťa hľadali, aby sme volali po Tebe. Pane, prosím ťa práve osobitne na tie miesta, kde vládne temnota, kde ľudia nepoznajú Teba, kde vládne iný duch. Ježišu, Ty sa, Pane, zjav vo svojej láske, vo svojom milosrdenstve. Vstúp, Pane, do hlbín duší mnohých otcov, ktoré sú ďaleko od Teba. Daj sa im, Pane, poznať mnohých detí, ktorí sa vzdialili od Teba, od Tvojej lásky. Mnohých politikov. Daj, Pane, aby spoznali to, že Ty si Boh života. Ty si Boh, ktorý dávaš dar života každému jednému z nás. Ty, Pane, vstúp na miesta, kde sa berie život. Daj, Pane, aby toto bolo miesto, kde sa chráni život. Predovšetkým lono matky, rodiny, Pane. Srdcia mladých ľudí. Pane, vyveď svoj ľud z otroctva hriechu do novej slobody. Prosíme ťa o prúdy milosrdenstva. Nech zasahujú naše životy. Nech vstupujú tieto riavy do našich životov. Pane, my prosíme o túto búrku. Búrku Tvojej milosti do našich životov. Do našich národov. Do celej Európy a celého sveta. Zachraňuj, Pane, svoj ľud. Zachraňuj, Pane, svoj ľud. Ježiš, je nám tak veľmi ľúto, že často keď prosíme o chlieb, tak si myslíme, že si Boh, ktorý dáva hady a škorpióny. Že sme sa nechali oklamať nepriateľom, že takto konáš. Je nám ľúto, Ježiš, že sme stratili to, že si naozaj dobrý Boh. Boh, ktorý sa stará. Boh, ktorý je bohatý na všetko, čo potrebujeme. Je nám ľúto, Ježiš, že sme uverili tomuto klamstvu. Že sme sa dali nachytať na hruškách. Že sme zabudli, že si dobrý. Že si naozaj Jahve, Emanuel, Boh, ktorý je neustále s nami. Boh, ktorý nikdy neodišiel, nikde sa nestratil. Boh, ktorý je stále ten istý dnes, včera, na veky. Boh, ktorý koná zázraky. Boh, ktorý vykračuje ako prvý smerom k nám. Ďakujeme, že Ty si ten, ktorý keď prosíme, dáva. Keď hľadáme, nachádzame. Keď klopeme, tak otváraš. Ti ďakujem, Otec, že Ty si sa nikdy nezmenil a nikdy sa nezmeníš.
že ty si Boh bohatý na všetko, čo tvoj ľud potrebuje. Že si mocný, dobrý, slávny. Boh, ktorý je s nami. Ježišu, za tento čas tvojej blízkosti, tvojej prítomnosti, za všetky prijaté milosti. Pane, najďalej veď svoj ľud. Tak, aby sme dokázali úprimne volať na teba, hľadať ťa, po tebe viac túžiť. Lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Ctíme túto sviatosť slávnu, zbožne skloňme kolena, bohoslúžbu starodávnu, nahrať nová znešená. Pomôcť myslom, ktoré slávnu, viera s láskou spojená, Otcu, Synu, jedinému, chvála buď a plesanie, sláva moca, česť ich menu, taktiež dobrorečenie. Od doby dvoch poslanému, rovnaké buď úctenie. Amen. Z neba si im dal chlieb, ktorý má v sebe všetku slásť. Modlíme sa. Pane Ježišu, vznešené oltárnej sviatosti, zanechal si na pamiatku svojho mučenia z mŕtvych stania. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. tebe túžim viac, o
tebou rád. Veď sladšia ako víno je tvoja láska. Zobuď ma ranným slnkom, oblej ma lúčami. Nech moja tvár mi žiari od tvojej návštevy. Nech oblak Božej slávy môj svet mi naplní. Prebuď, čo vo mne drieme, mnou, čo vo mne spí. Tebe túžim viac, môj Boh a Pán. Na dvoriach Boha živého chcem prebývať. Ťahni ma po veží, za tebou rád. Veď sladšia ako víno je tvoja láska. Zobuď ma ranným slnkom, oblej ma lúčami. Nech moja tvár mi žiari od tvojej návštevy. Nech oblak Božej slávy môj svet mi naplní. Prebuď, čo vo mne drieme, obnov, čo vo mne spí. Zobuď ma ranným slnkom, oblej ma lúčami. Nech moja tvár mi žiari od tvojej návštevy. Nech oblak Božej slávy môj svet mi naplní. Prebuď, čo vo mne drieme, obnov, čo vo